Vítajte u nás doma, volám sa Tatiana a dnes vás spolu s vami prevediem našim bývaním. Toto je naša vstupná chodba so stavanou skriňou a miestom na sedenie. Tieto milé za mňa dizajnové vešiaky sú slovenskej výroby. Obývačka, ako aj v celom dome, prevládajú bledé tóny bežovej, sivej a čiernej s prírodnými prvkami. Dekoračnú stenu v jedálni sme si s manželom spravili svojpomocne. V kuchyni prevládajú bledé odtiene s čiernymi prvkami. Doplnky rada nakupujem na burze starožitnosti, príkladom je váza v kuchyni. Obľúbujem kávu, a keď to počasie aj deti dovolia, rada si ju vychutnám na terase v záhrade. V dennej a nočnej časti sme kladli dôraz na svetlo z interiéru a prepojenie s exteriérom, aby bol prístup z každej izby na terasu. Teraz vstupujeme do izby našej dcérky. Paulinka navštevuje materskú škôlku, takže izba je prispôsobená jej požiadavkám. Tu sa rada hráva a tvorí. Toto je izba najmenšieho člena rodiny, nášho syna Peťka. Izba je ladená do bledých farieb. Snažili sme sa, aby každá izba bola osobitá, no farebne prepojená s celým interiérom domu. Na chodbe máme menšiu knižnicu s rodinnými fotkami. Vítajte v našej spálni, ktorá sa nachádza na úplnom konci v dome. V nej nájdete takú moju zónu, toaletný stolík so všetkými mojimi čačkami mačkami. Zo spálne máme prístup do kúpeľne. Ďakujem za návštevu.